Toto video ti prinášam i ja, Richard. Za. Takže toto video je typické, mám to aj handcam. A you all know, maybe what I can do. Hrať Minecraft. Ale s tým rozdielom, že dneska to bude trošku nostalgické. Takže nebudem hrať s týmto. Tože je toto Glorious Model. O! Dneska budeme hrať s týmto. Logitech G203 G203 Prodigy. Maybe you know me as well as good PvP man. Táto myš pre mňa je legendárna. Je to jedna z najlepších myši, čo som v živote mal. Na nej Butterfly 20 FPS. Ešte predtým, než on to niečo urobím s tým, si musím zapať software. Pretože neviem, čo to bude fungovať bez softvéra, lebo neviem ho aktualizovaný. Ešte, že som ho nevymazal. Jo, okej, okay, už to fičí. Dobre. Sorry, trochu ste nevideli, ale inak... 20 FPS, jo, na pohodu. Na pohodu. Takže, hráme solo. A... Jo, to bude strašne zaujímavé. Hrať toto po takom dlhom čase, pretože... Hrať s touto myšou po dlhom čase, lebo akože... Ok, čiže možno čavo tam bridžuje na mňa, nebridžuje. Ok, dobre robí ten čavo. Lebo ak by hej, tak už by bol mŕtvý. No, dobre, ja budem úžasne robiť bad defense. So, CPS, nechám si iba. Tak, je left click, pretože to ja musím mať. A jo, ideme na mid. Držím práve tlačítko, by the way. Možno nevystačí. Nie, nevystačí, ani náhodou nevystačí. Ok. Modrý, ten tam čumí a nepáči sa mi to. On sa, je stav, nie, sa stav nikam inde. Ok, shot. And then get my enemy's makeup. OMG, it's just my luck. I don't really like you, right? So, seem like interested guy. Because maybe you are. Ah, you're bad, this gun. Ok, a to je ten ešte jeden čavo, že sa mi že nepáči. A ja viem, že to vlade je. Zvlade dole, svinu. Dobre, máme 8 goldu. Keď to si ja odložím, kúpim si armor. So, that guy look... Oh. Oh, fuck. Bro, but I got... I have a TNT now. Maybe, you know. Yes. What the hell? What is your problem, mate? Okay. Možno by som si mohol kúpiť aj nožničky už konečne. Oh, ale ona zhodí do vojdu určite, alebo volá čo také. Oh no, he's going to after me. The police, they are after me. Ale nechcem s tým nehrať, hej. Ne, on... Boha, ty si socka. Voláka pridrbána, kamoško, si kúpim farbu, ale letíš dole. No čo, kamo, čo, kamo? Debil úplný. Bad. Oh no. Get the fuck out of my way. I saw you. I see that little fucking little bitch. Right there. Čavo, nakup si veci, nakup si, nakup si. Sa ti zídu. Tak. Na, jak? Čo ty máš za hity, prosím ťa, kamoško? More, dlho prstý Edward. Boha, ja ti neberem manželku. Are you really gonna do that? Not, you don't. Zakázal som. Ty modrá socka, ty sa nestávaj ku mne, nepribližuj sa, antisociálni sa, proste daj mi pokoj. Of course. Tak, a leď. Žiadny dlhoprstý Edward z teba nebude už. Pretože som povedal, že nie. Čo máš, kurňa, zahyti, ty soska vyjemaná? Ale neviem, skávor si, kamoško, tam mi to pôjde, uvidíš, jak fajne, dobre. Soska vyjemaná do boha, čo tu máš zahyti, ty Amerikan pojebaný skonič. Ale pakuj do p***y, tvojimi dlhoprstami, ty kokos. Amerikan, ktorý má 2 metre oči. Už sa tlačka nie sú až tak responsívne, ako bývali kedysi.
Prodigy. Čo môžem robiť v tom impre? Strči si je doriti. Ja chcem re***e! To si kde našiel také video? Umor! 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 Ďalší dlho prstý, Edward! Kokos. To maj by som si mal aj bližšie do hlubie. Tak to bol ako aspoň. Ty sa teraz nevidím, čo mám presne v inventári alebo pick up ten item, ale to je jedno. To je just my hands. A Chavo nemá chest plate. Ale mohol by mať. Ale nemá. Ale má perly. A ja mám chest plate. Čiže s Chavo by sme sa mohli dohodnúť. Vášho som ťa teraz zahodil. Nemáš zač. Jop, nemáš zač. Yo, fuckers. Today we are playing Minecraft. Jasné, že ma rašuje už. Kokos, ty si úplne pridrvaný, dobre. Zapínam môj Glorious. Ja už to nezvládam. Ak teraz vyhrám hneď prvú hru s Glorious-kou, tak Logitech. Sorry. That's why I love Nestle Crunch. Dobre, toto je priebaný server toto. Kamo, čum, jak mi to ide proste, kamoško, ja som floss fryer. Ja flossujem na dvojdo. Bam. No až keď dáte F3, tak vidíte animácie. That's such a cool. No a ja že, whoop. Ok, ideme to hrať ako starý čas. Dobre. Keď som to filoval. Brutálne. Skočíš po mňa, alebo nie? Neskočíš to. Ty si ešte ten šikový. Čau, ty si ten šikový. Vidíš, že si šikový. Ok. You have to leave me alone. And you are fucker because you... Niko si mi trafilo, škoda. No bolo by to cool. Oh fuck. Oh no. Čo je? Tak ty si slabý kok. Ty si úplný slabý pič. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, budem rád, ak dáte like, odber, sledujte ma ďalej. A už prosím, napíšte mi veľké úlohy, ktoré by ste chceli vidieť, lebo dožite mi napadiť na videa. Tak, ak by ste veľké video chceli vidieť, tak je nejaké zaujímavé, ktoré by sa vám páčilo. Maybe I've been wasting time, my state of mind's been a little hazy lately, but I stay alive. Come take a dive inside my head, feeling down but never out, I'm hanging by a thread. I'm wasting time, my state of mind's been a little hazy lately, but I stay alive. Come take a dive inside my head, feeling down but never out, I'm hanging by a thread.